Robo, vráť sa. Chýba tomu vedenie. Z vývoja posledného obdobia som dospel k záveru, že to, čo potrebuje Slovensko najviac, nie je ani tak abstraktný zmier, ako skôr celospoločenská dohoda o spoločných pravidlách pre všetkých. Ukazuje sa totiž, že každá názorová bublina žije v akomsi paralelnom vesmíre, v ktorom platí iný výklad hodnôt, iné chápanie pojmov, iné príčiny a následky dejov, ba možno aj iné fyzikálne zákony. Nevieme sa zhodnúť prakticky na ničom. To, že je súčasná opozícia nesmierne pokrytecká až hysterická, ma nenapĺňa dôverou v jej úmysly. Z toho, čo opoziční politici vykrikujú a čím strašia verejnosť, by zahraničný pozorovateľ mohol ľahko nadobudnúť pocit, že tu ľudia žijú v nejakej krvavej tyranii, že tu panuje strach zhromažďovať sa, že ľudia nemôžu slobodne povedať svoj názor alebo sú nebodaj prenasledovaní, väznení a mučení. Napokon, takto nejako vykresloval atmosféru na Slovensku predseda SAS Branislav Gröling, ktorý celkom vážne vykrikuje, že je tu totalita a Fico je diktátor. Každý príčetný človek, ktorý rozumie významu jednotlivých pojmov, si vie triezvo vyhodnotiť, či sa dá politická situácia u nás naozaj takto charakterizovať. Potom sa nečudujme, ako sa na základe takýchto falošných správ obraz Slovenska v zahraničí demonizuje. Naposledy sa dala takto zneužiť švédska klimatická aktivistka Greta Thunbergová, ktorá sa v útorok nečakane zúčastnila na bratislavskom pochode politických mimovládok za slobodu a demokraciu. Toto dezorientované dievča si nechalo nahovoriť, že vláda na Slovensku odstránila slobodu médií, hoci všetky vrátane verejnoprávnych sú v rukách súčasnej opozície. Ale to už Grete nepovedali. Rovnako ani to, že hudobníci Symfonického orchestra Slovenského rozhlasu odmietli účinkovať na spolitizovanom koncerte pre RTVS, ktorý pripravovalo na svoju podporu Machajovo vedenie telerozhlasu spolu s Pohoda festivalom Michala Kaščáka. Červené denníčky zavádzali, keď eufemisticky napísali, že koncert bol vraj iba preložený, ale klobúk dolu pred statočnými umelcami, ktorí sa odmietli zúčastniť na tejto fraške. Pozoruhodné sú dôvody tohto protestu proti údajnej likvidácii slobody a demokracie na Slovensku, ktoré uvádzajú organizátori pochodu. Je ním vraj zrušenie špeciálnej prokuratúry, ktoré napokon Európska komisia vyhodnotila, že je v poriadku. Potom údajné zmeny našej zahranično-politickej orientácie a príklon k ruskému agresorovi, čo sú vyslovené bludy, ktoré vyvracia realita i konkrétne kroky. No a samozrejme zmeny v RTVS. Hoci tie sa nijako netýkajú oklieštenia slobody prejavu, ale naopak jej rozšírenia aj na ostatné relevantné názorové skupiny. Všetko sú to vyfabrikované nezmysly, ale už ich nemôžeme brať na ľahkú váhu, lebo bol nimi podľa vlastnej výpovede motivovaný atentátnik na premiéra Fica. Pozrite sa, čo vyvádza Mária Kolíková. Osoba, ktorá je priamo politicky zodpovedná za protiústavné umlčiavanie nepohodlných médií, za protiprávne väznenie opozičných predstaviteľov, za smrť niekoľkých ľudí, za potláčanie práva na zhromažďovanie a obmedzovanie osobnej slobody miliónov ľudí, má tú drzosť vykrikovať o policajnom štáte? Nie. Nedovolím vám zabudnúť na to, čo bolo skutočným obdobím neslobody, keď ste poctivých ľudí vyhadzovali z práce, paranoidne ich obviňovali z vlastizrady, vystavovali ich na pranier za výdatnej pomoci esetu, politicky prenasledovali, zatvárali a mučili, keď ste šírili strach a dohnali ľudí k tomu, že sa začali báť viac vás ako návratu Roberta Fica, ľudia ako Naď, Kolíková, Mikulec či Hamran sa už nikdy nesmú dostať k moci. A ak to bude potrebné, musí byť voči ich zločinom vyvodená trestnoprávna zodpovednosť. Lebo ak nie, nebudú to chápať ako spravodlivosť, ale ako našu slabosť. A buďte si istí, že oni nebudú váhať pokračovať v tom, čom začali. A keď sa už naozaj nemajú čoho chytiť, vymyslia si nejakú bulvárnu kauzu, ako je tá súčasná s vládnym špeciálom, ktorý letel na futbal do Frankfurtu.
Ak tu niekto niekedy zneužíval vládny špeciál, tak to bol Andrej Kiska pri svojich pravidelných letoch do Popradu alebo Zuzana Čaputová, ktorá si na výlet do Prahy zobrala so sebou na palubu spriaznených hercov, hudobníkov a aktivistov z mimovládok. Vtedy ste boli ticho, milé médiá a opozícia, alebo ste to dokonca obhajovali. Ale Kiska nelietal len na víkendy za manželkou. Aj on letel vládnym špeciálom aj s celou perepúťou na majstrovstvá Európy vo futbale v roku 2016. Ani vtedy nikto neprotestoval. A prečo by aj? Na medzinárodné športové podujatia sa odjakživa chodilo reprezentovať. Prezident mal pracovné povinnosti v Bruseli, premiér je zranený, tak kto iný mal tú delegáciu viesť ako zastupujúci predseda parlamentu? Tým skôr, že na majstrovstvách Európy v Nemecku boli fandiť svojim mužstvám aj maďarský premiér, český premiér či rumunský premiér a nikto sa nad tým nepozastavoval. Chápem, že tieto veci sa ťažko vysvetľujú a nečudujem sa, že tému otvorili práve demagogické červené denníčky a majster populizmu Matovič. Ale treba sa ľudí spýtať, či naozaj chcú, aby naši predstavitelia štátu nechodili povzbudzovať našich športovcov, či chcú, aby vládne limuzíny vymenili za lacné škodovky alebo verejnú dopravu, inými slovami, či chcú, aby Slovensko reprezentovala chudoba, priemernosť a nenápadnosť. To isté sa týka doživotnej renty pre premiéra. Už ma ani neprekvapilo, že sa kormidelníka Lode bláznov pokúsil prekonať v populizme Michal Šimečka, keď zahlásil, že na čo sa posilňuje ochranka premiéra, keď mu počas atentátu nepomohla. Obľudnejšiu demagógiu som už dávno nepočul. Chce tým povedať, že premiér sa má vzdať ochránky, aby sme ušetrili? Áno. A na čo nám je prezidentský palác, keď hlavu štátu môžeme nasáčkovať do garzónky? To ešte len ušetríme. Nezabudnime zobrať limuzínu aj podpredsedovi parlamentu Šimečkovi. Veď nech sa vozí za vlastné. A nie ako papaláš. Ak chce niekto postupovať touto logikou, nech mi vysvetlí, na čo by sme mali platiť doživotnú rentu relatívne mladej žene, ktorú niekto vystrčil na 5 rokov do politiky, a nie mužovi, ktorý 2 desaťročia slúžil v najvyšších ústavných funkciách a po odchode do politického dôchodku prakticky nemá šancu normálne sa zamestnať. Ak na to niekto odpovie, že by nemala existovať ani renta, ani ochranka, ani vládne paláce a že toto všetko je papalášizmus, prosím. Aj takto k tomu môže pristupovať. Len nech si najprv prečíta pamflet Bertolda Brechta Mier chatrčiam, vojnu palácom. Ja si však myslím, že oveľa rozumnejšou cestou je zvyšovať nároky na samotnú politiku. V tomto smere má aj vládna koalícia čo doháňať. Nemôže sa čudovať rastúcej nespokojnosti ľudí, ktorí toto všetko zvonku pociťujú tak, že vládna koalícia sa zaoberá viac sama sebou ako problémami občanov. Že rieši viac to, kto, kde a za koľko, ako to, čo očakávajú ľudia a kvôli čomu ju volili. Hádkami o parlamentné funkcie a vlastné benefity to opozícii iba uľahčuje. Ale ľudia potrebujú vidieť výsledky, ktoré to uľahčujú im. Inak vláda premrhá dôveru zlou komunikáciou. Až teraz vidno, ako veľmi chýba v týchto náročných časoch Slovensku premiér.